Čaute, vítajte pri ďalšom videu a zase je to unboxing týchto Surprise bagov. Sú 3, sú z Tigra a stále 90 korún, čo je asi 3-4 €. No, ideme na to bez ďalších kecov. Vyberám si najťažší, pretože v každom by malo byť niečo iné, to dúfam. Tento je najťažší a tu typujem, že boli nejaké šáločky, takže ideme na to. Si dáme vedľa zatiaľ a ideme na to. To som zvedavá, že to za tých 90 korún bude stáť. No, takže prvá vec je... Jesus, čo to je? Ježišmaria, domino, rúžové domino, odpadnem. To som akože... Inak asi ma teraz všetci hejtujete, ja som to nikdy v živote nehrala. Ako viem, ako to asi funguje, ale asi si iba tak stávam. No tak, je čas stávať domino. To asi už to stalo 3 € podľa mňa, takže už teraz je to podľa mňa za tú cenu. To je asi vázička. Hej, ja nemám na malé kvetinky, keď mi Mateo nosí, tak dobré, ako sa zíde. Fajn, to bude asi taký ružový box. Ježiš, to počujem. To bude na šminky. Hej, ja si chcem kúpiť urobiť taký stolík a tuto budem si dávať, ježiš, nie šminky, ale jak sa to volá? Gumičky. Gumičky, nie gumy. No, a zase tu máme fixky. Tie sa vždy zídu, proste fixky. A... Ty brďo, čo je toto? Tak to ani sa vždy nedoší. IQ pucle. Nejaké IQ pucle. Ty brďo. Nejaké IQ pucle, no tak to si skúsime niekedy. Ešte tu máme ďalšie pera. Ako to je v našej domácnosti veľmi potrebné, keďže my nie sme schopní si kúpiť pera a máme ich málo. No tak toto za tých 90 korún stálo. Tak, ideme na ďalší. Wow, bože, to tak doletelo rýchlo, som si nevštihla. Ďalší, zase odhodíme do ohňa. A zase to netrafilo. Ok, ideme ďalší. To je nejakú, že podľa mňa za tých 90 korún nestačí, že som to videla s prvným očkom. Čo? Aha, do bazénu na takéto, čo to je? Bože, jak sa to povie slovensky? No na pohárik proste do vody, nafúknete si to. OK, to sa možno využije. Takisto na pohárik plameniaka. Toho takého som mala, ale viac ružového. A on potom vyfúkal a zomrel. Čiže jeho pamiataj. Čo to je? Ježiš, to bude nejaká blbosť. 4 roky plus, to bude nejaká hračka. OK, tak toto darujem niekomu, kto má staršie dieťa. A asi to moja segra. OK, nevadí. Toto je, hej, to je guma na skákanie, chápete? Táto, čo si to dáte medzi nohy a medzi tým skáčete, ja odpadnem. Hej, to som nečakala. A toto je, čo? Iba suši. Je, ale to je pekný. Ja ho buď darujem mojej, aha, to darujem Natalinke, lebo sú tam moc malé riadky, tak to budeme nejaké na písanie, čo ja viem, nápadov pre vás. A to je všetko. Fúha, stálo to za tých 90 korún. Ale hej, stálo, veď to je akože dokopy. Hej, keď sa to zoberie, tak to stálo za tých 90 korún. Keď by som si to v živote nekúpila, ale to nevadí. Raz, dva, tri. A už je tu tretí, posledný. Tak. A zase šup do ohňa. Skoro. Tu som roztrhla som kráva. No ideme na to. To sú fixky.
a oni sú už nejako vyrezané, takže toto robí, žltá robí slniečka, červená robí srdiečka. Ježiš, to sú také blbosti pre mňa, takže... No, ja som taká šišina, dobre, to je jedno. Zase ďalšie domino. Ja to domino niekomu proste darujem zase, okej. Zase akože dobre, nehrala som to domino, ale nemusia mi to zase dávať. Ďalšie pucle. IQ pucle. Ďalšie. Tie isté. Okej. Toto čo je? Ceruzky. Dobre, ceruzky sú fajn. No, tento box je podľa mňa. A toto je akože na čo? V tvare jahodky, okej, ale čo si do toho dám, kebyže sa to spraví slanka? Čo by som si do toho mohla dať? Napíšte mi dole do komentára, čo si môžem dať do takéto peknej skleničky, teda aj s uzáverom. Neviem, džem. Hej, džem si tam môžem dať snúka. A to bude moja maminka robiť, ona robí tak dobrý džem. No. Minulé súťaž vyhrala Domčita. To som jej aj písala. Nežrebovala som to tak, ako som plánovala, pretože sa mi moc natáčať nedalo, ale nevydalo. A rozhodla som sa, že nebudem teraz robiť súťaž, ale že to proste niekomu darujem, kto to bude chceť. Kto to bude chcieť, teda kto to bude vlastne potrebovať a tak. No a môžete mi napísať do komentára dole, že ktorú vec by ste potrebovali alebo veľmi túžili a že prečo. A ja keď to tam proste napíšete, tak si možno vyberiem vás a pošlem vám to. Nebudem žiadne žrebovanie alebo bla bla bla, proste chytím, zoberiem, odošlem čo spá. No. Ak sa vám takéto video unboxing páčilo, hoďte like, komentár a zdieľajte to. A nezabudnite ma fakt sledovať a ďakujem za podporu, nasrať a sayonara. No a ešte raz vám to teda ukážem. Toto je vlastne, čo sa tam nachádzalo. Takže môžete si vyberať a píšte do komentára, čo by sa niekomu hodilo, páčilo a hlavne napíšte prečo.